Miloš Zeman bol v tomto kole favoritom a bolo isté, že sa snaží hrať na víťazstvo v prvom kole, pretože to bola jeho možno jediná šanca. Toto mu nevyšlo. V druhom kole už nie je favoritom, pretože jeho voličská základňa je príliš úzka. On si poštval proti sebe príliš veľa skupín na to, aby od nich mohol teraz čerpať hlasy, takže jeho jedinou šancou je demoralizovať ten opozičný tábor alebo zneistiť tých potenciálnych Drahošových voličov tak, aby nešli k voľbám. Aby teda časť z nich nešla k voľbám, ináč sú jeho vyhliadky veľmi zlé. Tak úspech v zmysle toho, že sa dostane do druhého kola, sa dal predpokladať podľa tých preferencií. Otázkou je, či si ľudia v Českej republike uvedomujú, koho tým zvolili, respektíve aké problémy si tým navodili. Pretože Jiřího Drahoša veľmi často prirovnávajú najmä slovenskí novinári, teda k Andrejovi Kiskovi. To je z istej stránky pritiahnuté za vlasy, ale určitá paralela tam je. Pritiahnuté za vlasy to je preto, lebo Jiří Drahoš nie je pán nikto. Ten človek nemusel dávať 2 roky milióny na to, aby sa ľudia vôbec dozvedeli a zapamätali si to meno, že kto to je. Jiří Drahoš 8 rokov viedol Českú akadémiu vied, je to medzinárodne rešpektovaný vedec, dostal štátne vyznamenanie od prezidenta republiky. Informovaní ľudia vedeli o tom, kto je to Jiří Drahoš. Hej? Čiže toto porovnanie nesedí. A rovnako to nie je multimilionár, ktorý by si to dokázal zafinancovať sám. Tam už, kde rovnako to nesedí ani v prípade ich, povedal by som, takej politickej minulosti, keďže Jiří Drahoš kategoricky viackrát odmietal vstup do KSČ, Andrej Kiska sa o to snažil. Hej? A v čom treba vidieť ich podobnosť? To je tá absolútna politická skúsenosť a nevyhranenosť. Totižto na takúto funkciu nepotrebujete mať, ja neviem, 20 rokov funkcií v politike. Nemusíte byť premiér, predseda parlamentu, x rokov poslanec alebo minister, alebo ja neviem čo. O to nejde. Ide o to, aby ste sa v tej politike vyznali. Lebo politika je remeslo ako každé iné. A keď sa robí poctivo, je to služba štátu. Ak vy vstupujete do takejto funkcie, ktorá by mala byť tou konečnou stanicou, tou najvyššou métou, a vy o tej politike neviete nič. Vy nemáte vyjasnené názory na tie alebo tie otázky, vám to musia pripravovať celé týmy, tak to znamená, že ste bábkou v rukách niekoho iného. Či už svojich poradcov, alebo skupín v pozadí, ktoré mu to platia a o ktorých my veľa nevieme. To je na tomto najnebezpečnejšie, čo riskuje česká spoločnosť. Že bude mať prezidenta, ktorý je v rukách záujmových skupín. Takže keby som to mal zhrnúť veľmi stručne, o Milošovi Zemanovi toho vieme bohužiaľ až príliš veľa a o Jiřím Drahošovi až príliš málo na to, aby sme ktoréhokoľvek z týchto dvoch kandidátov mohli pokojne odporúčiť za hlavu štátu. Z jednej stránky to bolo nepoctivé, z druhej stránky to bola veľmi dobrá stratégia. Nepoctivé to bolo preto, lebo hoci vyhlasoval, že on nerobí kampaň, bola to jedna z najdrahších kampaní vôbec. A tie otázky, že kto to platil, sú prirodzene na mieste, z ktorých sa on môže teraz vyviazať a hovoriť, že veď on nerobil žiadnu kampaň. To je proste podraz. To je podvod a takto by to malo byť povedané. Na druhej stránke, alebo z druhej strany veci, treba povedať, že jeho taktika nezúčastňovať sa na diskusiách bola veľmi dobrá, lebo v tom prípade by sa celá tá diskusia zvrhla na útoky všetkých proti Zemanovi. A tomuto sa on chcel a potreboval vyhnúť. Čiže teraz nehodnotíme to, akože, či to bol etický krok alebo neetický. Jednoducho každý si vyberá svoju vlastnú taktiku a z hľadiska jeho záujmov to bola dobrá taktika, pretože Zeman má ten degolovský imidž politika, ktorý je všeobecne známy, populárny, od ktorého si
určité skupiny obyvateľstva veľa sľubujú a ktorí preto nemusí vôbec nič robiť, len čakať, kým ho prídu prosiť. Tak ako De Gaulle uprosili, aby sa vrátil do politiky, tak aj toho Zemana akože uprosili, aby z tej Vysočiny sa vrátil späť na Pražský hrad. A Miloš Zeman využíva túto svoju danosť, čiže z jeho strany je to prirodzená vec. Tam je práve ten problém, ktorý som práve povedal, že Jiří Drahoš si musí dať pozor, aby sa Milošovi Zemanovi nepodarilo demoralizovať jeho tábor. A na to nepotrebuje Zeman nejaké vulgárne nadávky alebo nejaké kompromitujúce, škandalizujúce veci typu, že patrí medzi iluminátov, ako sa to objavuje na internete, alebo ako Robert Fico v minulých voľbách zneužíval proti Androvi Kiskovi, keď ho osočoval, že je scientolog, že niekako také. Toto nie je dobrá cesta, lebo to sa ukazuje, že voliči nemajú radi, keď niekoho okydávajú, respektíve vždy majú tendenciu chrániť človeka, ktorému sa ubličuje. Ale Miloš Zeman by mohol uspieť, keby poukázal práve na tie nebezpečenstvá, ktoré vyplývajú z možného pôsobenia Jiřího Drahoša. Čo o ňom vieme? O ňom nevieme nič, môžeme si len pozrieť jeho poradcov. A jeho poradcovia na zahraničnú politiku a ekonomiku sľubujú, že to bude extrémne vychýlená politika v prospech ani nie Európy, ale v prospech Spojených štátov. Čiže niečo podobné, čo tu máme v prípade Andreja Kisku, ktorý sa čoraz viac ukazuje ako zbrojársky lobista. On nemá prakticky žiadne výsledky, ak sa pozriete na spravovanie jeho úradu, jeho funkcie. Proste nepriniesol tomu štátu nič iné, ani hodnoty, ani ekonomické, ani žiadne iné. Iba sa zasadil za masívne zvyšovanie zbrojenia. A ak bude Drahoš postupovať týmto spôsobom, tak tí voliči si musia uvedomiť, alebo Miloš Zeman by mohol zasiať takého chrobáka pochybnosti medzi potenciálnych voličov Jiřího Drahoša, že či naozaj chcú politika, ktorý bude servilný, lojálny voči politickým elitám v Európe a v USA a ktorý nepovie ani slovo navyše. Pretože viete, to, čo vadí na Milošovi Zemanovi, predovšetkým tým mocenským kruhom, nie je ani jeho zdravotný stav, ani jeho, povedzme to, zlá životospráva, slušne, ani a dokonca ani jeho vulgárne výroky. To, čo vadí na Milošovi Zemanovi, sú predovšetkým jeho postoje, ktoré sa vymykajú tým mainstreamovým a štandardným, keď si Zeman dovolí pochybovať o určitých veciach, alebo ide na návštevu Ruska a Číny, a tu sa to hneď pochybňuje, akože Zeman je proruský alebo dokonca pročínsky. Triezvo si treba uvedomiť, že Miloš Zeman nikdy nespochybnil orientáciu Českej republiky na Európsku úniu a NATO. Najmä čo sa týka Severoatlantickej aliancie, tak sa jej drží viac, ako je podľa môjho názoru zdravé vzhľadom na ten vývoj politiky v Spojených štátoch. Ale on si popri tom všetkom dovolí tvrdiť, že sankcie sú nesprávne, že každý štát by mal mať záujem priateliť sa s každým, kto o to prejaví záujem nielen so západnými štátmi. A preboha, ak my budeme nejakým spôsobom odsudzovať alebo ostrakizovať iné názory, kam to spejeme? Jednoducho iný názor, ako majú elity, nemôže znamenať zmenu zahranično-politickej orientácie. Nič také v prípade Zemana nehrozí. V prípade Miloša Zemana mali len niektorí voliči ten svoj hlas, ktorý im či už v Česku, alebo na európskej scéne chýbal. Ak na tomto bude stávať Miloš Zeman, tak nie je úplne bez šance. Miloš Zeman zahodil obrovskú šancu. On do tej politiky vstupoval, politiky, nielen politiky, ale do tej funkcie, ako mimoriadne inteligentný človek, ktorý mal všetky predpoklady na to, aby sa stal veľkým štátnikom. Lenže on to využil, alebo skôr zneužil na to, že
namiesto budovania štátu vytváral intrigy, konflikty a tú spoločnosť skôr umelo polarizoval, aj tam, kde nemusel. Ustúpil od celej svojej agendy, ktorá bola pre jadro jeho lavicových voličov veľmi dôležitá. Miloš Zeman vlastne vymenil podstatnú časť voličstva. Časť lavice, významná časť lavice, pre ktorú bol kandidátom číslo 1, ho dnes odmieta voliť. A naopak, pridali sa k nemu niektorí voliči Tomia Okamuru alebo Andreja Babiša. Čiže tam vznikla veľmi čudná koalícia, nazval by som nejaká antimigrantská koalícia, ktorá už nezodpovedá ale tomu pôvodnému naturálu Miloša Zemana. A to je problém, pretože Miloša Zemana nikdy nebudú voliť tí jeho skalní odporcovia, ktorí v ňom vidia iba nejakého cynického socialistu, ktorým už dávno nie je, ak vôbec bol. Miloš Zeman si nedokázal udržať to svoje lavicové jadro voličstva a namiesto toho sa spoľahol na tie okrajové extrémne skupinky, ktorých je však príliš málo. Toto nepovažujem z jeho strany za dobrú taktiku, ale hovorím, že v tom konečnom dôsledku môžu závažiť naozaj tie nuancy a detaily. Viac dnes potrebuje Andrej Babiš Miloša Zemana ako naopak. Napokon aj ten Andrej Babiš mu vyjadril podporu ako osoba, nie za celú ANO. Tam zjavne boli nejaké pnutia, rozpory, nezhody, ktoré znemožnili tento scenár. Teda kompletná ANO nepodporila Miloša Zemana, ale Andrej Babiš bez Miloša Zemana bude mať veľmi komplikovanú situáciu. A je evidentné, že tie konflikty budú narastať medzi Hradom a premiérom, čo len môže prehlbiť tú krízu českej politiky, ale tá sa bude prehlbovať aj vtedy, keď sa Miloš Zeman stane prezidentom, pretože v takom prípade síce on nepôjde proti Babišovi, ale tá Babišová moc bude tak neobmedzene rásť, že proste bude vyvolávať isté pnutie. Toto nie je štandardná scéna a Českú republiku podľa mňa čakajú veľmi zlé časy. Ako som povedal, Zeman proti Babišovi nepôjde a Drahoš nemá na Babiša ani skúsenosti a možno ani gúraž.